budúcou novinkou na stánku Lamborghini je Sesto Elemento, postavený na báze Lamborghini Gallardo. Je to koncept duchovne veľmi podobný zhruba 2 roky starému Reventonu, ktorý bol predstavený na autosalone v Ženeve 2008. Tento, ako vidíte, kompletne vyrobený z karbonových vlákien, čo sa týka karosérie, dbá hlavne na to, aby bol čo najnižší na hmotnosti. Sesto Elemento znamená šiestý element v taliančine. Toto auto, priatelia, dokáže zvládnuť z 0 na 100 za len 2,5 sekundy a maximálka je krásnych okrúhlych 300 km za hodinu. A v čom je to celé tajomstvo? Sesto Elemento nie je produkčný model, len koncept. A Talianom sa, neuveríte, podarilo postaviť auto, ktoré váži len 999 kg.